Vítajte! Chcete vedieť, cez aké zariadenia ľudia najčastejšie pozerajú videá na YouTube a ako túto informáciu môžete strategicky využiť pri budovaní svojho YouTube kanálu? Poďme sa na to spolu pozrieť. Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémia je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. V dnešnej dobe je možné pozerať videá na YouTube cez rôzne zariadenia. Od počítača, cez tablet, mobilný telefón až po hernú konzolu. Cez ktoré však zariadenia ľudia pozerajú videá na YouTube najradšej? Poďme sa na to spolu pozrieť. Tak ako aj v predchádzajúcich častiach tejto série videí, tak aj dnes si ukážeme reálne čísla na YouTube. Neuvidíte teda žiadne domnienky alebo odhady, ale konkrétne a reálne čísla. Najskôr si všetko ukážeme priamo v kanáli Videoakadémie a následne sa s vami podelím v tomto videu aj o čísla z ďalších väčších aj menších kanálov, aby ste získali čo najobjektívnejšie informácie. Informácie z kanála Videoakadémie som opäť vybral tak ako obvykle v rozpetí 365 dní, čiže jedného roka, aby ste získali čo najobjektívnejšie údaje. Posuňme sa teda nižšie, aby sme videli všetky údaje a ako vidíte v kanáli Videoakadémie ľudia najčastejšie pozerajú videá cez počítač. A konkrétne v presných číslach to znamená, že až 50% všetkých zhliadnutí v kanáli sa udialo práve cez počítač. No a teraz veľmi dôležité druhé miesto. Na druhom mieste je mobilný telefón, cez ktorý sa uskutočnilo až 42% všetkých zhliadnutí. Veľmi podobnú tendenciu až na pár výnimiek vidím vo väčšine YouTube kanálov, ktoré pre mojich klientov spravujem. A to, že cez mobilný telefón sa uskutočňuje zhruba v priemere od 40 do 50% všetkých zhliadnutí. Mobilné telefóny idú teda výrazným spôsobom dopredu a ľudia ich čím ďalej viac a viac využívajú na sledovanie videí a celkovo využívanie internetu. Ako teda túto informáciu strategicky využiť pri budovaní YouTube kanálu? Dôležité je si uvedomiť, že mobily majú omnoho menší displej ako napríklad počítač, tablet či veľká telka. Z tohto dôvodu potrebujeme tomuto faktu aj naše videá čo najlepšie prispôsobiť. Divák teda potrebuje aj na malom rozmere dobre a zreteľne všetko pekne vidieť. Ideálne teda napríklad dôležité veci vo videu približiť do detailov. Náhľady videí robiť tak, aby aj pri malých rozmeroch boli jasne a dobre viditeľné a lákavé pre divákov, aby na ne čo najčastejšie klikali. Dôležité je teda pri produkcii videa myslieť na to, že veľmi veľké percento ľudí bude pravdepodobne aj vaše videá pozerať na mobile a ak sa im vaše video bude na mobile pozerať ťažko alebo neuvidia dobre to, čo treba, tak je pravdepodobné, že video vypnú a pozrú si nejaké iné. Dôležité je teda náš obsah prispôsobovať aj zariadeniam, cez ktoré ľudia naše videá pozerajú. Pretože aj vďaka takýmto informáciám dokážeme naše kanály na YouTube strategicky budovať. A teraz otázka pre vás. Cez aké zariadenia ľudia pozerajú práve tie vaše videá najčastejšie? Napíšte nám svoje čísla dolu do komentárov a sledujte aj ďalšie časti tejto série videí, v ktorej sa spoločne pozeráme na reálne čísla na YouTube. Ďakujem za pozretie a teším sa na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.